Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptonove. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. Toto je záznam správo z livestreamu, čiže to, čo tu uvidíte zajtra ráno, ak si teda odsledujete tieto správy, tak tie veci na čarte už možno nebudú platné a takisto ani CoinGecko, čiže berte to takto. Dobre, poďme sa teda pozrieť na CoinMarketCap. MarketCap nám sedí na hodnote 1,4 bilióna dolárov, 24 hodinový volume máme tu na 194 miliardách, BTC dominancia 60,3%, market nám vyzerá pozitívne a Cardano nám atakuje hodnotu skoro jedného dolára, má ešte čo robiť na ten jeden dolár, ale celkovo market vyzerá veľmi zeleno, veľmi pozitívne. Bol dokonca predtým, než som stlačil to tlačítko, že chcem ísť live, tak bol na treťom mieste, čiže Cardano zažíva obrovský push a obrovský boom vďaka tomu, že spustili smart kontrakty, aj keď zatiaľ iba na svojom testnete, ale aj tak je to obrovský pozitívna vec. Prichádzajú aj partnerstva, čiže perfektné veci pre Cardano. Dobre, a hlavne teda každý jeden projekt začína rásť, hlavne teda vďaka Etheru, čiže Ether by si mal dať problémy, alebo teda mal by vyriešiť problémy okolo gas, alebo teda Gwei, a mali to riešiť už v roku 2017, 2018, tam sa na to úplne vykašľali, mysleli si, že prídu skôr so svojím Ether 2.0, a neviem, či to vôbec teraz poriešia, keďže tento rok sú zameraní čisto na Ether 2.0, čiže mám taký pocit, že môže sa stať, že takéto obrovské poplatky budú fakt, že veľké až do konca roka, čož nie je príliš príjemné pre všetkých z vás, ktorí máte otvorený nejaký smart kontrakt. Dobre, najväčší víťazí dneška Digraph, IOTA má perfektné správy a spoluprácu s Dell, Basic Attention Token, AMP, Icon, Engine Token má tiež spoluprácu a partnerstvo s niekým, som zabudol aj s kým, Nano, Phantom, Zcash, Algorand a tak ďalej, a čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Avalanche ináč, ten by mal mať celkom pík smerom dole skrz toho, že na ich sieti bol bug alebo vyskytol sa bug, PancakeSwap, Huobi Token, Dogecoin, Terra, Elrond, OKB, Celsius Network a Filecoin, a prakticky tam to všetko končí. Dobre, poďme sa teda pozrieť na chart, ja som vám dával dnes aj takú vec, že som informoval o trade stále na Twitteri. Ak zatweetujem, choďte si skontrolovať chart, nie je to jednoduché, nespoliehajte sa čisto len na mňa, nikdy by ste to nemali robiť. A teraz, keď na ten chart pozerám na dvojhodinovke, tak sa nám tvorí zaujímavá vec, čo som ani nevidel. Tvorí sa nám takáto vec, čiže tvorí sa nám pokračujúci flag, a to je úplne pozitívne. A môže to byť, ak by sme mali rátať, že kam by sa to mohlo až dostať, tak ak je to flag, tak môžeme rátať asi takto. Dobre, na livestreame sa to robí trošičku blbo, skrz toho, že dlho streamujem. Čiže Bitcoin vyzerá fakt, že úplne pozitívne vyzerá, veľmi dobre, 57 tisíc dolárov, úplne parádna vec, dúfajme, že sa tam teda dostaneme čím skôr a dúfajme, že sa nám potvrdí tento flag. Máme tu zatiaľ dve dotyky, respektíve na tej spodnej hranici to raz, dva, trikrát, vrchná hodnota raz, no, skoro 2, čiže test 3. Uvidíme, najlepšie by úplne teraz bolo, ak by sme zažili nejaký retest a potvrdili by sa nám takýto kanál, keďže, čo znamená kanál? Kanál znamená veľmi dobrý a veľmi jednoduchší trading, nie je to jednoduché tradovanie, len to je pre mňa taká tá pomôcka, hej. Trading vôbec nie je jednoduchý, ale keď máte vytvorené určité body supportu rezistencie, tak viete sa medzi nimi pohybovať a viete, čo môžete očakávať od toho daného patentu, ktorý, alebo patternu, ktorý je nastavený. Dobre, čo sa týka tradingu, tak fakt, že nie je to ľahké, ja sa vám snažím ukazovať stále tie isté veci. Ako si môžete všimnúť, dvojhodinovka, štvorhodinovka, ja nemením žiadny VT cross, žiadne nastavenia, neukazujem vám raz MACD, raz taký ten ribbon a tak ďalej. Ja vám ukazujem to stále to isté, a to je to podstatné, hej, že ja nemením
svoju stratégiu, snažím sa podľa svojej stratégie riadiť a preto by ste si mali vytvoriť aj vy vlastnú stratégiu. Som veľmi rád, že veľa ľudí začína využívať alebo teda napodobňovať moju stratégiu a že vám to prináša úspech, ale najprv ju musíte vychápať, hej, určite ju nejako vy musíte pochopiť. Čiže Bitcoin zatiaľ vyzerá veľmi silno, veľmi pozitívne. Fakt, že dnes bolo kopec príležitosti na to, aby ste vychytali aj práve tento short, aj práve tento long. Čiže je to dobré, hej. Zatiaľ ten market vyzerá dobre. A ako som hovoril, nevidím vôbec žiadny dôvod, aby 48 tisíc dolárov hodnota mala byť zatiaľ teda top marketu. A to hlavne, keď prichádzajú obrovské správy, o ktorých vás teraz idem informovať. Dobre, dolár stráca na svojej sile, dolár bude strácať stále na svojej sile a je úplne jedno, že koľko peňazí bude natlačených do toho daného systému. Je to fakt, že úplne jedno. Kryptomeny budú rásť skrz toho, že sú využívané stále viac a viac. Tu máte také zaujímavé TA-ko, aby som teda nerozprával len o svojich veciach, ale aby ste mali aj nejaký iný pohľad na vec, čo sa týka trading analýzy. A poďme teda na veľké správy. Najstaršia banka v Amerike sa rozhodla, že začne využívať, držať a robiť transakcie v Bitcoine a nielen v Bitcoine, ale postupom času aj v ostatných kryptomenách. Toto je fakt, že obrovská správa. Toto je presne tá vec, kedy banky a kedy spoločnosti napríklad ako PayPal brutálne zmenili názor na kryptomeny, začali prijímať kryptomeny, aj keď takým svojím spôsobom, že neviete vyťahnuť sa mať kryptomeny a poslať si ju na nejakú svoju peňaženku, kde vlastníte privátne kľúče, ale ste pochopili to, že nemôžu ignorovať ten daný market, nemôžu ignorovať proste kryptomeny a to z jedného klasického, veľmi úplne jednoduchého dôvodu a to je to, že čo nám ponúkajú kryptomeny. Okrem toho, alebo teda Bitcoin, okrem toho, že je to hedge voči tomu, že peniaze strácajú svoju nákupnú silu, tak aj nám nikto nezakazuje a neobmedzuje nás v tom, aby sme robili nejakú transakciu. Je to globálne platidlo, ktoré máte dostupné hneď. Nemusíte ísť nikde do žiadnej zmenárne, nemusíte to riešiť milión telefonátov s bankou, že si to potrebujete nakúpiť. Čiže tu je tá obrovská, obrovská sila Bitcoinu a pochopilo to viacero spoločností. Okrem toho, že PayPal, čo sa týka transakcií, ale takisto Visa, Mastercard boli dnes a teraz tu máme túto obrovskú banku Bank of New York, Mellon Corporation a tí sa prakticky vyjadrili, že proste digital asset, alebo teda kryptomeny sa stávajú súčasťou mainstreamu a oni tu boli už dávno a dnes som pozeral, najlepšie bolo, že som pozeral upútavku na, mám taký pocit, že to bolo na TA3, tak tam presne rozprávali o tom, že mali upútavku, že či je to teda scam, že či je to reálny tie dané kryptomeny, či je to dobrá investícia, alebo nie. No, že teraz sa to dostáva do mainstreamu. Bitcoin v mainstreame už dávno bol, Bitcoin žije tu už niekoľko 10 ročí, alebo teda jedno 10 ročie a viac. Čiže to, jak ona povedala, že je to taká nová vec, nový boom. Bitcoin určite nový boom teda nie je a vidno, že ešte stále veľa ľudí, aj redaktorov, ktorí o tom idú informovať, stále ešte nemajú ani páru, že čo vlastne tento market predstavuje a aký tento market je obrovský, keďže ten market rastie do fakt, že extrémnych výšin. Ďalej tu máme Kenskú centrálnu banku, ktorá sa rozhodla, že začne bojovať proti IMF-ku alebo proti tomu, ako je ich vlastná mena degradovaná. Tak sa vyjadril sa z centrálnej banky riaditeľ, že Bitcoin by mohol vyriešiť problémy Kene s devalváciou národnej meny vyvolané medzinárodným menovým fondom, čiže IMF-ko. A to som presne vám rozprával prednedávno, že IMF-ko hovorí krajinám aby, a ľuďom, ktorí žijú v tých krajinách, aby utrácali peniaze skrz toho, aby pomohli nakopnúť ekonomiku. Čiže ja mám rozbíjať peniaze na to, aby som tú ekonomiku vôbec ani nepozdvihol a na čo mám utrácať peniaze. Práve sa nepozerajú na to, že ako oni tlačia peniaze a ako zhadzujú tú nákupnú silu doláru a práve, alebo teda celkovo každej jednej kryptomeny, nie kryptomeny, ale meny a práve ľudia preto investujú do kryptomen, lebo im to minimálne udržiava hodnotu a teraz práve v tomto markete to rastie úplne ako blázon a táto banka sa rozhodla teda, že alebo teda centrálna banka sa vyjadrila ešte, že banka ako taká ohlási plány na zmenu základnej meny na Bitcoin. Toto je úplne, že bláznostvo a presne tu na tom vidno, že rôzne takéto obrovské štáty alebo spoločnosti napríklad
no, spoločnosti IMF-ko, Medzinárodný fond, proste bude zhadzovať práve Afriku a africké krajiny a je len otázku času, kedy oni začnú implementovať kryptomeny možno aj na štátnej forme, na štátnej baze a raz, dva sa z nich môže stať nejaká tá bohatšia krajina. Čiže preto si myslím, že Bitcoin by mal byť celkovo implementovaný všade. Nádherný, fakt, že nádherný článok, určite vám odporúčam sa zabrdnúť do tejto danej témy, keďže fakt rozprávajú o tom, že Bitcoin môže vyriešiť tie dlhoročné problémy, ktoré im spôsobuje Európa, alebo teda celkovo svet a konkrétne teda IMF, čiže Medzinárodný menový fond, a na to hneď v Nigerii je obrovské šialenstvo v parlamente, alebo teda v senáte. Centrálna, tam vie, ako viete, ako som o tom informoval, tak centrálna banka vyjadrila, že dáva kompletný ban na Bitcoin. Hneď na to niektorí Nigeríci, ktorí sú v senáte, sú z toho dosť pohorčení, že ako si to môže dovoliť centrálna banka, kvôli čomu, z akého dôvodu prakticky zbanovali alebo chcú teraz zbanovať Bitcoin, že na to vôbec nie je žiadny dôvod. Veľké veci sa dejú fakt, že v tej Afrike, čo sa týka kryptomien, perfektné veci, je to parádne vidieť, že nebudú tu centrálne banky si robiť už hoc čo chcú, a hlavne aj v Nigerii celkovo u obyvateľov to spustilo dosť veľký boom. Dobre, ďalšie pozitívne správy prichádzajú pre Twitter, alebo teda celkovo pre kryptomeny, a Twitter predtým, než oznámil, alebo teda prednedávnom oznámil, že chcú nakupovať, alebo teda zaradiť Bitcoin, možno zatiaľ ešte len nad tým rozmýšľajú, že možno zaradia Bitcoin do svojich balančí, čiže utratia nejaký svoj dolárik na to, aby zainvestovali do Bitcoinu. Hneď na to ich akcie proste poskočili 15%. Či je to hlavne kvôli tejto správe? Myslím si, že áno, a hlavne skrz toho, že pozrite sa, ako ten chart vyzerá. Hej, čiže bolo to presne po tom oznámení, že keď oznámili, že dobre, rozmýšľame, že spravíme veľmi podobnú vec, ako spravila Tesla, akcie okamžite stúpli 15%. To si môžu všimnúť rôzne iné spoločnosti a možno začnú implementovať Bitcoin. A práve to, tá implementácia je dôležitá, kedy Uber CEO sa vyjadril, že zatiaľ vôbec nerozmýšľajú nad tým, aby investovali do Bitcoinu, alebo aby teda svoju cash rezervu premenili do Bitcoinu. To isté, čo spravila prakticky Tesla, čiže Uber vôbec, ale že vôbec zatiaľ nad tým nerozmýšľa. No, vyjadril ešte jednu takú vec, že aj napriek tomu, že nerozmýšľajú, že zainvestujú svoje peniaze, ktoré sa cítia byť v bezpečí v banke, dobre, Uber, ale dobre, tak sa rozhodli, že sa vyjadrujú ešte na tému, že tento market celkovo obrovsky rastie, a ak bude na to požiadavka, že ľudia budú chcieť platiť Bitcoinom za služby Uberu, tak im to proste umožňa. Čiže nemajú záujem o investovanie do Bitcoinu, ale začnú s adopciou kryptomien, čo je oveľa, ale že oveľa podstatnejšie, než to, aby oni ako spoločnosť nakúpila nejaký Bitcoin. Čiže to mi je úplne jedno, akože super, áno, ťahá to cenu smerom hore, ťahá to market celkovo smerom hore, kompletne celý market, nielen Bitcoin, ale pre nás je dôležité, aby sme tu mali adopciu, aby sme tu mali implementáciu platobných systémov niekedy v budúcnosti, a v roku 2017 sme o tom rozprávali, že ten Bitcoin budeme využívať stále vo viac, ale budeme mať možnosť využívať Bitcoin vo viacerých prevádzkach. A zrazu prichádza Tesla, kde dúfajme, že v budúcnosti si, alebo teda v blízkej budúcnosti si budeme vedieť kúpiť možno nejakú Teslu, ak si teda zarobíme na gainoch, plus platenie Uberu a tak ďalej a tak ďalej. Toto sú extrémne, ale že extrémne pozitívne správy pre kryptosvet. Adopcia je oveľa dôležitejšia než to, alebo teda vytváranie platobných ramien je oveľa dôležitejšie, než proste to, aby veľké spoločnosti nakupovali Bitcoin. Čiže to je perfektná vec. Dobre, takýto článok napísaný síce na Fusion, ale Fusion o Fusione prakticky nechcem rozprávať, že Európska centrálna banka dala taký report na kryptomeny, že aké, čo nám prinášajú kryptomeny a celkovo Distributed Ledger Technology, a je to veľmi pozitívny článok napísaný od Európskej únie. Možno od toho sa budú odvíjať aj
nejaké regulácie. Ja som vyťahol tento článok. Tento článok je fakt, že obsiahli veľmi, ale že veľmi detailnejšie tam rozeberajú DLT, čiže Distributed Ledger Technology, čiže blockchain. Dosť detailne to tam rozeberajú a potom dávajú modelové príklady na zopár coinoch. Určite vám to odporúčam si to prečítať. Čiže rozoberajú tu projekty, ako je Cosmos, ako je Fusion, ako je Polkadot, ako je Chainlink, čiže celkom zaujímavé čítanie. Ja som ešte nedošiel do konca, len som to tak prelistoval a na začiatku som prakticky si prečítal hlavne o DLTčku a zatiaľ som tam nenašiel negatívne veci, čo sa týka práve tohto daného konkrétneho článku. Dobre, IOTA má spoluprácu, alebo teda partnerstvo s Dell, oni ho majú už od roku 2019, mám taký pocit, a spustili projekt Alvarium, tento projekt je, a vyskúšali ho vďaka Dell, je veľmi podstatný skrz toho, že IOTA prednedávnom oznámila svoju Oracle Technology, čiže budú konkurovať dokonca už aj Chainlinku, a práve Alvarium je ten ďalším, tým hlavným krokom pri tom Oracle, keďže táto technológia, alebo tento program, tento smart contract má kontrolovať vstup tých informácií, ktoré prídu do toho Oracle. Čiže bude kontrolovať rôzne výsledky, či tie dáta sú teda správne alebo nie, a bude prakticky mať oveľa lepšie dáta, alebo to im zabezpečí oveľa lepšie dáta. Toto je perfektná vec, perfektná správa pre IOTA. Určite si prečítajte tento článok. Ja som veľmi rád, že konečne IOTA sa začína zobúdzať. Aj keď oni tých partnerstiev mali fakt, že blúd a celkovo v Nemecku a v Európe, oni sú celkom dosť veľké partnerstva majú a hlavne teda v Nemecku, čiže dúfam, že fakt sa dokážu odpútať z toho takého spiaceho módu, ktorým boli zasiahnutí 2018 rokom a 2019 rokom. Dobre, Avalanche, ako som rozprával tu na livestreame pred chvíľkou, zaznamenali bug, oni spustili to dlho očakávané, alebo prišli s takou veľmi očakávajúcou dlhou, veľmi dobrou a pozitívnou správou, kedy spravili bridge funkciu, čiže vedeli ste prepojiť rôzne DeFi projekty, alebo teda spravili cross-chain funkcionalitu, kde ste vedeli prepojiť si rôzne DeFi projekty z Ether siete, zobrať na Avalanche s tým, že poplatky budú oveľa menšie, viacero projektov to chce vyriešiť a práve sa tam vyskytol nejaký bug, čo totálne oslabilo a ochromilo sieť. Tá sieť sa začala liečiť sama, čiže určite to chvíľku ešte zaberie, čiže uvidíme, že ako to tam dopadne. A preto som aj hovoril, že pozrite sa rýchlo na Avalanche. Ak ste v profitoch, možno je dobre si zobrať ten daný profit skrz toho, že možno táto správa ešte nedorazila do marketu. Dobre, AC Milano spustil svojich fanúšikov, ako viete, oni spustili svoj vlastný coin cez socio platformu. Ja na ňu mám aj čisto spravené video, čiže perfektná vec, a vďaka tomu vedia využiť svoje tokeny, aby spravili nové, alebo vedia hlasovať na to, aby si spravili nové moto pre AC Milano klub, čiže perfektná využiteľnosť, veľmi jednoduchá využiteľnosť, čo sa týka toho daného projektu a tokenu. FIOZ platforma, sociálna platforma, je už dostupná aj na telefóne, kde sú veľké celebrity alebo viacero celebrit, kde si viete kúpiť ich vlastný token. Prakticky majú teraz takú tú novú vec, že ak vlastníte tokeny práve tejto platformy, tak možno viete vyhrať niečo, alebo teda beer pong, konkrétne tí, čo ste pivári a viete hrať beer pong, to je to hádzanie pingpongovej loptičky do pohára, tak viete si to možno zahrať vďaka, alebo teda s Post Malonom. Čiže tí, čo obdivujete reperov, nech sa páči, je tu príležitosť. Engine Coin má spoluprácu s Micro, alebo teda vytvárajú NFTčka pre Microsoft Azure a Minecraft, veľké veci, veľmi pozitívne veci pre Engine. Je dobré, že ich market cap sa stále len a len rozrastá. A ešte tu máme jednu poslednú správu, ale nie, toto chcem zajtra rozbrať vo videu. Čiže toto by bola posledná správa ohľadom dnešného videa. Ako hovorím, tí, čo to pozeráte zo záznamu, pozeráte to ráno, toto video je natočené v noci, čiže tie veci okolo marketu aj chart bude vyzerať úplne ináč. A ja týmto vám chcem poďakovať za pozornosť a idem sa povenovať chatu.